nejaké zázraky. Keďže máte proste niečo rozbehnuté, tá hra handlovej bola jasne pýtal to svoje miesto v reprezentácii, ale uvidíme. Čo prinesie budúcnosť. Kaltov teraz s faulom za 2 body. Rožanek dnes za 20 minút len s 1 bodom. Index užitočnosti -2. Petrášová trojka končí v koši. Skočil Justin Johnson, ale Mozov na to nerozhodil a zaznamenal už svoj 20. bod v zápase. Johnson na opačnej strane z bodu. Zone 15,3 bodov na zápas. Medzi tým Johnson z rohu odpovedá. Chcel loptu doniesť až do koša. Petráš, Mov. Johnson postaví clonu. Jarbro, už opäť Johnson. A Johnson vie, aký má počet bodov a vie, že mu to tam... Vyše tu sa Johnson tlačil do koša. Ako toto mohol si dopustiť. Láštic doskočil. Johnson. Jarbro to vyskúša z rohu a tentokrát trafí. Dôležitý útok pre na handlovú. Johnson z rohu. A dáva! 83-70. Vyhrali rozkok a útočia správa doľava. Hostia v čiernych dresoch. Útočia zľava doprava. A tentokrát v defenzíve. Neťa po 18 sekundách a doskok tentokrát. Aj pre domáci tým. Balčí u nás. Petráš. Johnson. A nakoniec lopta na 3. Opäť krátka trojka, no potom v solidnom rozbehu. Na úvod prvej štvrtiny trochu problémy zozagnovať so svojím krajanom. Petráš. Ťažká pozícia pre Johnsona, ale Jarbro súboj jednotiek, ale výborne. Udržal loptu aj po ležiačky a nakoniec z toho obidva trestné hody, krátka prihrávka teraz od Belikova. Johnson presvedčil všetkých. A ten výborne pretlačil pri návrate späť Taylora. Johnson zakončil úspešne. Trošku schladil po tom, čo ho Saša Jankovič vystriedal. Johnson v tomto ohľade už je späť na palubovke aj Petráš. Johnson na dvakrát dokázal je na hracej ploche. Petráš. Johnson. No a ten je... No, domáci fanúšikovia sa snažia svojich pozdvihnúť a snaží sa blokovať len také vyhodenie. Núdzecnosť na Johnsona. Johnson a jeho parádne zakončenie aj z otočenia. Veľkého oblúka. Aj tento moment naznačil, že dnes sa naozaj máme na čo tešiť. Na druhej strane skúsil za 3 body neúspešne. Aká bude odpoveď na opačnej strane? Krásny prienik do koša. Teraz je tu fáza zápasu, kedy nedovedú do úspešného konca. Johnson skúsil to na Merova, Merov na Johnsona z perimetra, strelecký pokus Johnsona úspešný a pozor, pretože ešte